nikdy nezaprel svoj ľud a ľud ho miloval. Zase Jánošík. Nádeja naša. Bohatým bral. Povedali sme si, že budeme zbíjať a nezabíjať. A chudobným dával. Mňa. Nepriatelia by ho nedostali. Frajerku má, za ňou chodí a tam tiež natrastie krpcami. Nebyť zákernej zrady. Jánošík. Spojník, spojnícky. Hore hlavy, bedať! Razaj šibenite rozpit! Jánošík. V sobotu o 20:30 na Pluske.